Vítajte pri prvom tohtoročnom vlogu Nicetime. V mene všetkých tvorcov vám predovšetkým prajem všetko dobré, veľa zdravia, veľa úspechov a určite si spolu želajme aj klubový úspech HC Slovan Bratislava. Ten je mimochodom celý mesiac na cestách, pretože január sa nesie na zimnom štadióne Ondreja Nepelu v štýle a v znamení hádzanárskych majstrovstiev Európy mužov. Teda patrí úplne inému športu a dostávame sa k dnešnej otváracej otázke pre rok 2022. Nechceli sme vedieť, aké majú hráči predsavzatia alebo plány, ale zaujímalo nás, aký je ich obľúbený športový manšaft mimo hokeja. I say Seattle Seahawks, NFL. I grew up near Seattle in Vancouver, so I always enjoyed watching them. Neviem, či by som povedal, že to je mužstvo, ale páčia sa mi bojové športy. Takže išiel by som skôr do tých bojových športov. Mimo hokeja je to asi Barcelona, fotbalové mužstvo. Outside of hockey? That's a tough one. I'd say the Philadelphia Eagles in the NFL. It's got to be Miami Dolphins, hometown football team. No asi tak FC Barcelona, keď tam ešte Messi hrával. Taký si najsympatickejší klub. Bayern Mníchov, futbalové samozrejme. A prečo? Vynikajúci hráči tam boli a Arjen Robben. Riberia, takže a rád som hral FIFU, takže Bayern Mníchov, no ja som taký čistý Nemec tomto. Lempijoukkue jääkiekulupuolella on varmaan suomalaispesäpallo, niin IPV Imatra. My favorite sports team outside of hockey, I like the Chicago Bears in the National Football League, so I'm a big football fan back in North America. I know it's not so popular over here, but that's my team.